Synček sa pýta otca. Oco, čo je vlastne politika? Otec odpovie. Milý synu, to je veľmi jednoduché. Pozri, ja nosím domov peniaze, takže ja som kapitalizmus. Tvoja matka s peniazmi hospodári, takže ona je vláda. Detko dbá, aby tu bolo všetko v poriadku, takže on je odborí. Naša služka je robotnícka trieda. My všetci máme jeden cieľ a to, aby si sa mal dobre. Takže ty si ľud a tvoj malý brat, ktorý je ešte v plienkach, je budúcnosť. Pochopil si to, synak? Malý prikývne a ide spať. V noci si jeho malý braček narobil do plienok a strašne smrdí. Keďže nevie, čo má robiť, ide do spálne rodičov. Tam ale leží len matka a spí tak tvrdo, že sa mu ju nepodarí prebudiť. Ide teda do izby slúžky, kde si s ňou otec zrovna užíva, zatiaľ čo detko nenápadne prihliada oknom, všetci sú tak zaneprázdnení, že si malého nikto nevšimne a tak sa nakoniec rozhodne ísť na prázdno spať. Druhý deň ráno sa ho otec pýta, či mu môže vlastnými slovami vysvetliť, čo to politika je. Áno, ocko, to je veľmi jednoduché. Kapitalizmus zneužíva robotnícku triedu a odbory prizerajú, zatiaľ čo vláda spí, ľud je úplne ignorovaný a budúcnosť sa váľa vo sračkách.